Hlavne ideš to rozparovať. Najlepšie? Ja už som vieš, že zase no trošku tak okrepujete telefonicky, ja som si pohrala na každom výstave sebe. Ale vy idete ho do platne, ja som si dneska Martina vypýtala, že pozri sa na to narana, aj vy ide človeka, to ja nemusím ani pýtať, ja. Aj keď si to prečítam, to nehrozí. A veď Martin to vie, ako sa toto mohol pozorne začne naučiť. Ako sa to mohli naučiť? Ale tak vtedy to bolo fakt asi. Ale tá Táňa vravela, že máte určite, že to nevravela, že máte určite práce, že určite poctivé. Ja čo som demen, tak musí byť platné. Ja som inak ale tiež asi demen, Ja lebo si ja... tiež asi vysoký teda. Ale vy na mňa...